Život s neustálými bolestiami? Vy zdraví asi nie, ale nie je to až také zriedkavé. Mnohých z nás trápia väčšie či menšie bolesti a mnohí z nás sa s tým časom jednoducho naučia žiť. V nasledujúcich minútach vám povieme, ako sa dá vrátiť boľavý život k takému normálnemu. Jano Mečiar si na to pozval odborníka. Vítajte u nás. Dobrý deň. Vítajte u nás v štúdiu. Vaše meno som si s dovolením napísal, lebo naozaj je nezvyčajné. Doktor Ireneusz Převlodský, anesteziolog. Vítajte u nás v štúdiu. Dobrý deň. Očividne poľskí predkovia. Áno. Minimálne. Alebo z Poľska priamo. Áno. Ale toto nemusíme teraz riešiť. Podstatné je, že vy ste nielen anesteziolog, ale vraj aj algeziolog. Tak sa to volá. Čo to je? Algeziolog je odborník, ktorý sa zaoberá bolesťou a liečbou bolesti. A nielen liečbou, ale aj výskumom, samozrejme, ako každý z odborníkov v svojom odbore mal by sa zaoberať aj výskumom. Čiže je to taký odbor, ktorý sa venuje bolesti, a tu najmä nie ani tak akutnej bolesti, ktorá je skôr symptómom, vtedy príznakom pri ochoreniach iného charakteru, ale bolesťou, ktorá dlho trvá, ktorá je minimálne trvá 3 mesiace, alebo bolesťou, ktorá neobvykle trvá z hľadiska svojho pôvodu, alebo bolesťou, ktorá už sa mení na chorobnú jednotku v podstate. Čiže to znamená, bolesť sama o sebe je chorobou. Áno, bolesť sama o sebe už je chorobou, presne tak. Algeziológia je bežná v našich končinách? Lebo priznám sa, ešte som sa asi ani nestretol s takýmto označením toho odboru. Algeziológovia ako takí existovali, aj keď nebola špecializácia. Špecializácia z algeziológie sa začala robiť až na začiatku tohto tisícročia. A dovtedy sme bojovali o to, že by atestácia a špecializácia z algeziológie bola vôbec. Takže algeziológov je. História algeziológie na Slovensku začala sa v Martine, ešte v 80. rokoch. A v podstate odvtedy, od toho začiatku 21. storočia algeziológov čím ďalej je viac na Slovensku. A zaoberajú sa bolestiou teda. Ale keď už vy ste už niečo naznačili, ale vieme si tie bolesti, okrem toho, že akútna, chronická, nejako rozdeliť, že aké najčastejšie postihujú ľudí? Samozrejme. Tie bolesti môžeme rozdeliť, najmä tie chronické bolesti, do dvoch veľkých skupín. Jedna skupina to sú bolesti spojené s onkologickými ochoreniami, ktoré našťastie sú pomerne dosť ľahko liečiteľné. A potom sú bolesti, ktoré sú neonkologického charakteru, a to je nesúrodá skupina problémov, ktoré už je dosť problematické liečiť, ktoré každej z týchto jednotlivých problémov treba pristupovať osobitne, zvláštne a venovať sa každému jednému z toho problému, takisto ako každému jednému človekovi. Patrí tam napríklad migréna? Patrí aj migréna, samozrejme. Migréna, našťastie neurologovia migréna sa venuje veľmi dlho, ale bolesti hlavy zase vo všeobecnosti, to nie sú len migrény. To je celá skupina bolestí, ktoré majú rôzne príčiny. Takže aj bolesti hlavy, v tom aj migréna. Niekto môže povedať, mám migrénu. Nie je to migréna. Vy ste spomenuli takú zaujímavú vec, že liečíme bolesť. Lebo doteraz ja som žil v tom, že bolesť sa potláča. A očividne sa dá aj liečiť. Dá sa aj liečiť. Bolesť je liečiteľná. Nevždy je vyliečiteľná. To znamená, dá sa liečiť, dá sa aj potlačať, tak ako ste povedali, ale dá sa odstrániť veľmi často aj príčina. Tomu venuje sa práve intervenčná algeziológia, ktoré ja sa zaoberám už pomerne dosť dlho, a v tomto prípade tá bolesť dá sa odstrániť. A intervenčná znamená, že to riešite chirurgickými zákrokmi, že človeka operujete? Nie sú to. Na operácie máme neurochirurgov veľmi často, ktorí riešili v minulosti aj bolesť, ale my sme medzi neurologami a neurochirurgami. Neurologovia neriešia bolesť nejakým intervenčným spôsobom, nejakým zásahom, poväčšine, zriedka kedy. My riešime tak, že je to mini-invazívny spôsob, ktorý prevádzajú buď pod RTG skiaskópiou, čiže pod rentgenom, alebo pod ultrasonografom. Čiže buď jedno, alebo druhé. Každý má svoje opodstatnenie. Každý pri jednotlivých spôsoboch liečby dá sa používať. Skúsme si to nejak popísať na takých nejakých tých bežných prípadoch, že ako to prebieha. Prídem za vami, bolí ma päta. Áno. Keď vás bolí päta, musíme zistiť najprv, čo je príčinou. Áno, veľmi často je to kalkár kalkanej, tomu sa venujú ortopedi. To je čo? Tak sa to volá. Je to ostroha. Je to ostroha na päte. To vydesili ste ma. Je to častočne skalcifikovaný, čiže častočne ukladajúci sa kalcium do jednej šlachy, ktorá sa nachádza z dola, je fixovaná, je pripnutá o pätu v podstate, a z tohto miesta to, čo by tam nemalo byť, že uložené kalcium spôsobuje bolesť.
nie je funkčná tá noha tak, ako mala byť. Možnosti liečby je veľa, to znamená, môže byť radioterapia, ktorá štandardne sa dáva, môžu sa podávať aj kortikoidy, v tomto prípade do tohto miesta aj razová vlna sa používa. Akože sa to dá rozbiť? Dá sa to rozbiť. Aspoň teoreticky. Nevždy sa to podarí. Viete pomôcť treba aj pri migréne, ako spomínala Danka? Lebo už sme tu v rámci rozhovorov štúdiu riešili mnohokrát migrénu a to je vraj také trošku... Veľmi obmedzujúce. A nie, že obmedzujúce, ale že odborníci veľmi nevedia, čo s tým. Migréna sú dva základné typy migrény. Čiže migréna s aurou, kde človek dopredu vie, že ten migrénový záchvat príde, a potom bežná migréna, ktoré jednoducho bolesti v hlave prídu. Problém je ten, že intervenčnou analgeziológiou sa nedá vyriešiť migrénu ako takú, ale dá sa preventívne dávať lieky. Je niekoľko typov liekov, ktoré sa dajú dávať v takomto prípade. Najväčší problém je ten, že to majú ženy. V druhom väčšinu prípadov teda migrény nemôže. Problém z toho majú chlapi potom, áno. Ale zase iné typy bolesti v hlave majú muži vo väčšine. Takže to je pravda. Nie je to až tak. Čiže migrénu nejakým intervenčným zásahom je dosť problematický. Samozrejme vyriešiť. Samozrejme dá sa, alebo sú typy migrény, ktoré sú spúšťané tzv. Tenznými bolestiami hlavy, čiže bolestiami hlavy,